futbalových trénerov začala pred 2 rokmi takú aktivitu, že pripravujeme medzinárodný seminár, ktorý je zameraný na ponúknutie takých nadstavbových tém, trendových, ktoré nemajú nahradiť elementárne vzdelávanie, ktoré robí futbalový zväz, ale je to niečo navyše, je to také obohatenie toho poznatkového portfólia pre trénerov. A snažíme sa ponúknuť nielen že trendové záležitosti, ale snažíme sa to ponúknuť cez medzinárodné, by som povedal, také renomované prednášateľské individuality, ako aj v tomto prípade, kým prvé 2 ročníky boli v spolupráci s Trenčínom, ktorý bol v tom čase majster a boli zamerané na defenzívne, proaktívne taktiky, na pressing, špeciálne na okamžitý pressing, tak táto tretia časť, tento tretí ročník tohto medzinárodného seminára je zameraný na ofenzívne trendy, ktoré sú v súčasnosti. A práve preto, že si myslíme, že na najvyššej úrovni je nemecká metodika, sme o tom bytostne presvedčení, takže preferujeme túto, tak sme nemeckých prednášateľov doniesli. Stevena Tureka, ktorého považujem za vychádzajúcu hviezdu nemeckej metodiky. To ste mohli vidieť aj vy pri prednáškach, aj pri nácvikoch s Amustvom, ako aj známeho prednášateľa Petra Schreinera, ktorý je aj vydavateľ odbornej literatúry, ktorí vlastne sa doplnili v tom, že Steven Turek prezentoval vlastne hru do blokovej obrany a jej prekonávanie. Ukázal mnohé modelové záležitosti, ktoré sú veľmi užitočné. A na ňo naviazal takým, by som povedal, takým detailom. To znamená, ako nacvičiť tú penetračnú, respektive tú prienikovú prihrávku, ktorá preniká cez ten blok brániaci. A to nám ukázal v tej praktickej ukážke z U19 Dunajskej stredy. Ja si myslím, že ako aj jak teoretická, tak aj praktická časť bola na úrovni a splňala, by som povedal, najvyššie kritéria. Chodíme do sveta na medzinárodné seminári, konferencie. Myslím si, že opäť sme raz v Dunajskej postavili tú latku odbornosti pomerne vysoko a verím, že budeme v tom pokračovať, pretože to je náš cieľ, aby sme prostredníctvom týchto seminárov zvýšili tú profesnú kompetentnosť našich trénerov slovenských. To znamená nie len ligových, ale všetkých trénerov. To znamená, my chceme, aby tu boli účastní tréneri všetkých kvalifikačných stupňov, nie len Euro Pro, ale Euro A, Euro B, dokonca uvítame aj grassroots trénerov. Takže toto je ten základný leitmotív, aby vzdelaní tréneri vychovávali dobrých hráčov, pretože v súčasných trendoch, ktoré sú vo futbale, nevzdelaní tréneri nemôžu vychovávať dobrých hráčov. A to nemám z mojej hlavy, to je, by som povedal, elementárna poučka, ktorú používa nemecká metodika. Takže, a trošku sme aj vyšli tak na tú timingovú prihrávku, ktorú nám dal majiteľ tohto klubu, ktorý v televízii je ako jeden z prvých majiteľov klubu povedal, že chce mať vzdelaných trénerov. Takže my sme boli okamžite súčinní a urobili sme krok k naplneniu tejto jeho predstavy. Tunak sa buduje jeden fantastický stánok futbalu, ktorý si myslím, že má našľapnuté po dokončení na to, aby bol futbalovou dominantou Slovenska. A nie som si istý, či niekde ešte bude takto koncipovaný stánok, pretože keď som videl tento štadión, ktorý je veľmi útulný, príjemný, není veľký, není malý, zodpovedá možnostiam a určite sa tu bude hrať atraktívny futbal, lebo v takomto stánku sa nedá sa hrať len atraktívny futbal. To by ľudia neznesli, a ešte keď bude tých 10 000 ľudí tu na zápase, tak není šanca, aby tu zle hrali hráči. Tak tie nové trendy, ako vidíme v tých prenosoch špičkových európskych celkov. Spôsob hry, prekonanie obrán, väčšinou dynamika, prevláda ofenzívny futbal. Ofenzívny futbal veľmi často na malom priestore dominuje tzv. Pressing, to znamená tesné bránenie na malom priestore a z toho so snahou vedieť prepnúť opäť po získaní lopty, opäť prejsť do ofenzívy. A keďže my sa usilujeme aj v tých našich podmienkach, aj pri našich trénerov niečo priblížiť, keďže keď si spomeniem na minulé časy, keď som pôsobil v Dunajskej strede alebo v Trnave, vďaka tomu, že sme produkovali futbal, ktorý sa divákom páčil, sme boli úspešní a boli sme aj dostatočne obľúbení. A preto ten ofenzívny futbal, ktorý teraz tak často sklonujeme, opäť samozrejme láka divákov. Vidíme to aj dnes, v dnešných časoch tu Dunajskej strede, že
tribúny sa zapĺňajú, lebo je tu snaha opäť o niečo podobného charakteru so snahou čo najrýchlejšie dobiť súperovú bránu, žiadne taktizovanie. No a takto, preto sme zvolili aj tento seminár, aj s týmto zameraním na ofenzívny futbal a rýchle prepnutie z tej defenzívnej činnosti, pretože predošlé dva ročníky, ktoré sme organizovali v Trenčíne, sa zamerali práve na to, na tú obrannú fázu, ako získať loptu, ako súpera dostať do situácie, kde stratí tú loptu. A keďže vieme, že futbal sa skladá hlavne z dvoch základných častí, keď získame loptu, poďme dopredu, a keď sme stratili loptu, čo najrýchlejšie získať opäť loptu preč. Späť, takže odtiaľ sa odvíjali tie naše základné úvahy.